Tak, veľká reklama beží na Facebooku, aspoň mne to chodí stále. Odstraňovač škrabancov, vidím tu okuliare, ale odstraňuje aj z rôznych ploch sklenených rôzne škrabance, či je to z čelného skla, či je to z obrazovky alebo zo stolika. Všetko to je sklo, takže aj čelné sklo by to malo odstrániť. No, ale keď už som si prečítal to zo zadnej strany, tak je to iba čistič skiel proti prachu, nejakých masnot a teda na okuliare. Takže podľa mňa pekný podvod, keďže reklamujú to, že odstraňuje škrabance a v skutočnosti je to len čistič okuliarov. Ale keď už to tu máme, tak to nastríkame. Tak. A hneď to zotierali, dali k tomu takúto handričku. Ja už viem, že aký bude výsledok. Aký je výsledok? Že škrabanec je tam stále. Takže zas nás čaká len poctivá robota, aby sme to odstránili. Čo už tomuto má človek povedať? Robil som 3 videá. Jedno video na sadu na renováciu svetlometov, druhé video na opravu čelného skla a teraz toto video. Tieto dva produkty, aspoň to, čo bolo napísané alebo teda zobrazené vo videu, akože na to aj malo byť, aj keď tiež sú to šmejdy a môžem povedať, že je taký podvod, hej. Ale tu zobrazuje to v reklame, mal som 2 reklamy na tento sprej a potom na nejakú tekutinu. Zobrazuje to, že odstraňuje škrabance z auta a z rôznych, zo stolikov a teda, ale aj z okuliári a tak. A prepnem si do nákupu a tam zrazu, že je to na odstránenie škrabancov stále na okuliare, ale dobre, pomyslí si človek, že okuliare sú zo skla, takže keď to odstraní škrabanec na skle okuliarov, tak to odstraní aj z nejakých iných častí. Na inej stránke je tam nejaký gel alebo čo a keď som si preklikol na nákup, tak zrazu bolo tam vo videách predstavované len poškriabané čelné sklo a rôzne iné predmety a zrazu keď tam človek vojde do tej stránky, tak sú tam hodinky, asi, už som to moc neštudoval, asi na škrabánce, keď sa vám poškrabú hodinky alebo tak. Takže čo k tomu dodať? Toto je to najhoršie, čo môžem povedať. A keď ešte ľudia zamyslíme sa, keď nám vznikne škrabanec v skle, tak to ide do hĺbky toho skla. Vy potrebujete to niečím vyplniť alebo vybrusiť, vyleštiť. A to vyplnenie ešte som nenašiel, že také niečo existuje. Takže zás zostávame len pri tom, že to poriadne len treba preleštiť a to je asi tak všetko. Takže za mňa všetko. Čaute.